No hello, hello. Toto je replay už číslo 2 za dnes. Bude to s Yuangom, hral to Lord Fiesco v divízii s Lordom Justiciar. Tak ešte tu chyba tretí Lord do divízie. No každopádne radšej ne, lebo... Ale poďme sa venovať tomuto. Toto trochu zrýchlime, kým sa dostaneme niekam na to kepičku. Dokonca hráme Arms Race mod. Úha. Tak to vítaj, Karle. To sa bohovsky teším teda. Tu sme niečo spotli. Ja len kým sa niekam dostaneme, viete, že kým sa reálne tá hra rozbehne, tak nebudeme tu 2 minúty pozerať na to, ako sa niekto niekam plaví. Budeme to riešiť až vo chvíli, keď už teda budem mať v dosahu nejakú loďku alebo niečo. Toto už sme na normálnej rýchlosti, okej. Okay. Juju ma celkom sklamáva mňa osobne poslednú dobu. Ne, že by boli úplne že na hovno tie hry, ale... Práve odkedy mu dali ten reloader, ja si celý čas proste hovorím, že také strašné bomby. Doslova ten človek porobí s tým reloaderom v tej hre. Ja by som idol na Hanovra, ale ono to možno to Hanovra ešte trafí. Také strašné bomby človek proste v tej hre napali tým lodiam. Predtým s tým Yuangom vážne nebol problém hrávať za hry za 100 000 pravidelne. Pretože tie torpeda mali nízky spot a slušný damage, vrátane samotnej loďky, že tá loďka proste mala ako keby slušné dela a do toho celého samozrejme použiteľný smoke, takže tá kombinácia toho celého toho Yuanga bola neuveriteľná. A odkedy to dostalo reloader, mne sa strašne proste zdá, jak keby tie torpeda odrazu proste dostali taký spot a takú rýchlosť, že aj napriek tomu, že vidíš teraz, že proste torped poslaných strašne veľa. Na dve bitevky. Trafené 4 torpeda. Ne, že by sme začali zle, toto je ako úvod je výborný, ale... Ale akože stoľka tých torped je ako fyzicky trafené len 4. Do toho samozrejme aspoň, že tam nejaký flooding došiel, no... No aspoň niečo. Ja túto kamufláž z tohto vodného sveta s týmto efektom strelby, toto ja nemusím úplne. Ale prežijeme to. Samozrejme pre nás je úplne ideálne teda Satsumu zapáliť po tom floodingu. To sa ani baviť nemusíme. Tam chceme ohník. Ohník nebol. Každopádne Hanover sa blíži. Takisto veľmi vtipná poznámka k Yuangovi. Mám taký dojem, že väčšina ľudí na tom Yuangovi má toho istého kapitána ako ja, a.k.a. Daronga. Darong má zvýšeného demoličného experta, to znamená zvýšenú šancu na dávanie práve požiarov. A zrovna by si povedal, že už no, takáto kombinácia kámo ľudia znamená, že teda ako... Tá loď musí robiť živelné pohromy každú hru, je to ako není možné, aby nerobila. Tam máme rovno dve, výborné je s floodingom. A aj napriek tomu, počet ohňov na tej lodi je strašne malý. To je ako hodne miniatúrny počet ohníkov. No, Ujo Hanover nám síce prežil torpeda, ale teraz od niekoho torpeda dostal ďalšie. My síce na ňom samozrejme akože dáme cvičnú palbu, keďže bol opravený. Skúsime teraz ho zapáliť, bolo by to ako viac ako vhodné, lebo tie sekundárky budú hodne boleť. Zadným dielom. No. Hanover hore dne horí. Ty vole, to kam strela. Už sme si rozmysleli, že už ho nechceme odpalovať. Ako dedečko, aby utočilo na zrovna úplne sekundárkové monštrum, to není jedna z tých vecí, ktorú proste chceš, ale... Ale ako jednoznačne, ako Hanovra si proste vyžrať by bolo výborné, aj keď si myslím, že práve ho niekto dotrpí. Nedotrpí? Tie posledné torpedo asi ani netrafí, že ne? Stále nám nehorí. Teď 100 hodín po oprave, aj napriek tomu nehorí. To už len štatistická šanca na danie ohňa je aktuálne úplne zrušená Wargaming, nevadí.
Ja som normálne povedal, že na tomu VGčku pri sám Bohu raz urobím proste tieto videá, kde fyzicky im ukážem, že tie percentá a tá percentuálna šanca na dávanie ohňa absolútne nesúvisí s tým, čo je napísané proste v tej štatistike v tom prístave. Máme 105 zásob bez jedného jediného ohňa, to je ako... No, neviem, musíme sa... Viem, že mi poslal Fiesko aj kapitána. Ja sa musím pozrieť, či to je Darong alebo Kvarong, jeden z tých dvoch. Možno aj keď není, tak tým pádom tam máme úplne štandardného. Štandardnú šancu na zapálenie, neviem, či nebolo nejakých 6-7-8%, vidíme, pokiaľ to nemá IVčka nasadené. To by možno ešte vysvetľovalo, ale to zistím podľa tých skillov na kapitánovi po hre. No, každopádne, je toto je zrovna jedna z tých vecí, ktoré sú nepríjemné, pretože jedna z tých najkrajších vecí na tejto hre hraní v dedečka a celkovo triedy torpedoborcov, koľko sa mi jazyk plete, je práve to, že dávaš flooding tými torpedami, to znamená záplavu, a ako náhle tá loď sa opraví, lebo tak samozrejme ešte v starej mechanike, tak tá loď ako nemala šancu iné, keby sa neopravila, ten flooding dával také bomby, keď si mal záplavu, že ako to erko tam letilo automaticky, ne ako dneska. Tak tým pádom si rátal s tým, že OK, on sa opraví, tým pádom okamžite ho idem zapáliť, a aj keby som možno stratil povedzme polku lode, keď budem mať sekundárky v dosahu, na tom, že bude mať oheň, ten oheň bude tzv. Perma oheň, to znamená, nemá si ho ako opraviť, tentokrát ten oheň dohorí naplno. A v prípade napríklad takých lodí, ako je Satsuma a Hanover, ktoré majú proste nad 100 000 HPčiek, dokonca nad 110 000, 120 000, tak samozrejme tým, že oheň sa ráta z percent z HPčiek celkových, tak ten oheň tam má trošku inú silu. A tebe by sa doslova oplatilo obetovať polovicu HPčiek za ten ohník, ktorý by tam nahorel, pretože fakt to môže okamžite zadarmo damage a obrovský. Toto je jedna z tých vecí, kde je veľmi nepekné a je veľmi nešťastné komentovať práve to, že keď takto vidíš, že tá loď je opravená 100% po floodingu, vidíš, že nikto iný po nej nestrelá tie hečka, že ju tam niekto nespamuje, že teda neviem, čo je nevyhorené, alebo nemá ďalšie erko a podobne nejakú šialenú opravu, tak proste... Je to strašne až také nepríjemné sa doslova na to pozerať, no horšie samozrejme to hrať, aby ti oheň nepadol. Predsa len na to len komentujem, ale aj tak ma to dokáže rozčuliť, že prečo nedostal proste, prečo ho nezapálil. Jako, z akého titulu, akého dôvodu ten Hanover nezahoril, pritom choďte si sadnúť do Hanoveru reálne fyzicky do hry a garantujem vám, že budete horiť po každej druhej salve. To tak proste funguje, to tak je. To bola tučná rana do Siegfrieda. Keby tá Patria mala lepší vysústrel, tak ako ten Siegfried podľa mňa je vybavený. A možno aj Patria na sekundárky, tým pádom nemala tu presnosť tých 7%. Dobre, práve sa ho snaží zasmokovať. OK, pokiaľ nebude Siegfried... Pokiaľ nebude Siegfried strieľať, tak ten smog mu pomôže dojsť do toho kepu živému. Tak nie, Team G. To ani nebudem komentovať, čo Team G asi môže znamenať v tomto prípade, pretože je to dosť halus. Arms Race vo väčšine prípadov, alebo takto, keď to došlo do hry a chceli to dať do hry na randomy, ako to aktuálne je, tak ja som to vtedy komentoval štýlom, však on to bolo dobre v tých rankedoch, bolo to celkom príjemné. A predsa len ten Arms Race dokáže spraviť z obyčajnej hry, to znamená z úplne základného štandardného damage'u, dokáže v podstate fakt akože tú hru ozvláštniť a dokonca v niektorých prípadoch by som doslova povedal, že dokáže z tej hry vymačknúť do viac, ako by to bolo predtým. A bol to za mňa dobrý ťah, hej? Dať Arms Race do randomu. To, čo je na ňom ale nepríjemné v tomto prípade, je tá skutočnosť, že keď si... Možno mi dáte zapravdu niekde v komentári, ako náhle sa pozriete na fyziku Arms Raceu, alebo na väčšinou na to, že čo konkrétne sa v tom Arms Race deje, tak väčšinou to vyzerá tak, že jeden tým bere fakt vylepšenia jedno po druhom a jeden tým doslova akože veľmi veľmi stráca a potom ten Arms Race je neskutočne rýchly, pretože ty máš rýchlejší reload, väčšie HPčka na lodi, regenerácii HPčiek, ak sme zobrali teraz, to znamená obnovovanie HPčiek, do toho máš väčší damage dokonca spôsobovaný všetkým, čo máš na tej lodi. Neskutočné volačenom. Teraz tá Patria dostane dobré torpeda. Tak tie boli masívne. Tie boli masívne. A tento typek sa tiež tvári, akože tam bude sedieť. No kámo. No ten tam normálne čučí. Ty
Ty kokos, no tak to je škoda, že sme nešli pod lepším uhlom s tými torpedami, ale kto to mal vedieť? No každopádne ten je AFK asi, ne? Alebo ten čo je preboha? No tá patria dostala za hol, no táto je... Automaticky sa opravil ten typ, ne, neopravil, on fladuje. Vidíš podľa toho, jak mu to ide z komína, ty vole. No neviem, ja už by to asi lákalo. Ja už by som asi mal veľké pokušenie. Veľká rážedova. Len tak 250 000 damage'u. Akože, len tak. Doslova. To je práve to, čo človek chce na tom Yuengovi vidieť. Doslova do písmena. Pretože koľko z reloadera jeho torpeda sú proste niečo. OK, Patria sa rozbieha. No. Patria už ide dopredu. Dobré. No a už by som išiel. Delá a smoke, poďme. Ne, nejdeme. Kým dojde to konde a spol. Ja bych to upaloval, smoky máš ešte 3. Není vás veľa. Už by som to pálil, pretože... Už si myslím, že bolo by to hodne dobre sa zbavovať tých lodí. Keďže na lode prehrávate, ale veď ako viem, aký je výsledok samozrejme, tak... Nemusím úplne to tu drtiť ťa komentárom. Osobne už by som tu využíval tú možnosť strelby a asi by som utekal ďalej, lebo to konde vyzerá, že mohlo mať proste to hydro a nechceš byť pod tým hydrom, neviem či to má na 5,5 na koľko. Musím, fakt nepamätám si to s tým kondem, koľko síce ja mám neskutočné hry aj neuveriteľnú, povedzme že štatistiku, ale ako práve preto ho nehrávam tak často, aby som to tam neposral, tak vie každý. No veľmi sa teším hlavne na rankedy, ja musím tie rankedy hlavne dorobiť, lebo potrebujem ísť do tej zlatej ligy, nech to konde užijem. No Patria je zapálená, OK, druhá Patria dostala tie dve torpeda, ktoré tam išli, výborne. Táto Patria nám to horí, to mohli byť naše ohníky, škoda toho, popravde. No, teraz ten výstrel to je akože pomeno vyžrať, ty vole, tak to už nám ani nevyšlo. Dobre, pred nami plus HPčka, enemáci nám tu berú kepiček, ostal nám tu Nakimov Sejong Hindias proti Konde a Emilmanovi, no Konde kámo, divaj sa. Konde ide, ako to, ja hovorím, Konde je za mňa, nech si hovorí, kto chce, čo chce, United States ako lietadlová loď na Tyrie 11 a Konde sú dve najsilnejšie lode úplne, že v celej hre. Je mi úplne, ako doslova teraz to poviem strašne zle, je mi úplne upadlo, čo si kto myslí, tie dve lode sú tak kurva silné, že to sa ani nedá opísať, ako Konde s tými jeho delami a s tým, že dokáže to narvať zásobníkom do niečoho, ako všetky krížniky v tejto hre na Borodce aj vypne na ranu. To je ako, že každý jeden krížnik dokáže vypnúť na ranu. Ja nepoznám krížnik, ktorý by nedokázal Konde fakt odpaliť na ranu tým zásobníkom. Ten United States, tá lietadlovka, vďaka tomu, že má kombináciu ohňov a flooding'ov, a hlavne tých ohňov, a ešte aj na superletkách, a že má práve tie super silné americké proste tiny tin rakety, do toho tie bomby, no kámo, to je proste číre zlo. Počkaj, teraz neviem, či nemám náhodou hlary, teraz sa musím zamyslieť trošku nad sebou, čo som povedal, ale mám taký dem. To sú také dve strašné mŕtky a dokonca myslím, že by som to podporil aj štatistikou, mám taký dojem, že loď s najväčším priemerným damage'om na serveri by mal byť práve United. Mám taký dojem a musím sa pozrieť, United, alebo takto, možno hovorím o top 10, viem, že sú tam hráči, ktorí majú priemer na hru 280 000, to je priemerný damage na hru, to je akože, alebo 270, to je neuveriteľné volačo, a teraz píšem fiesko 276, tak toto bola dobrá poznámka do rany, hustý, no. Hustý to je, samozrejme, a my ešte budeme mať väčší damage samozrejme, takže poďme na to. Ako tie dve lode sú fakt šialené, Konde má neskutočná háčka, neuveriteľné proste, použiteľné torpeda, ty kokos, to Konde je proste fakt z každého uhla pohľadu, ten krížnik je neskutočný. A to samozrejme ani nebudeme spomínať, to, že v prípade, že nechcete použiť priamo zásobník, máte tam ešte reloader na hlavné, na hlavne, to tu znie tak debilne, na toto, na hlavní batérie, že proste akože strašný bordel a strašné kakao, tým dokážeš narobiť aj bitevkám. A to znamená, tam nejde ani veľmi v podstate o to, že čo konkrétne spravíte ako keby na ten zásobníkový výstrel, vy dokážete aj bez zásobníku narobiť takú strašnú paseku v tej hre,
tým lodiam, že ty si doslova akože do písmena odpísaný. No my pôjdeme cez reloader, pokiaľ teda sa nemýlim, to je úplne evidentné. Tu už idú sekundárky, tak pomer reloader. Už mohol byť načítaný. Nemáme ho, teraz už ho načítavame. Ja by som ho načítal trošku skôr, ale však ono je to teraz v tejto chvíli úplne uprdele. 5 torped na Kimova zabije na 100%. To je jasné, na Kimov je dead, tam tie druhé torpeda sú zbytočné. Dobre, fajn, podržal tie druhé torpeda. Dobre, na Kimov je mŕtvý. Tak, 313 tisíc doma. Nakimov už nemá vypálenú letku hore vo vzduchu, takže my sme safe v tejto chvíli. Konde nám to nacúvava, no. No, naše konde, kámo, Kraken doma. No to je ako, fú, SP, Blas de Lezo, no konec, ten akože, ten, hovorím ti, to konde je proste... Je neuveriteľné, viem teraz, že dojdem na stream, že ty budem hrať kondy, no nebudem hrať kondy, ani na jednom určite, lebo na jednom mám... A, sem zvedavý, zdali budeš první ty či konde, no, ja viem odpoveď. 325 tisíc doma. Tak, toto je topečka. A, turecké konde. Proti nášmu konde. Škoda, že sa to konde nedá prepnúť v tejto chvíli. Veľmi rád by som si ho doslova, že preklikol. A to Wargaming, to by bolo extra veľa, ako by sa vedel v rámci replayu preklikovať na iné lode. A viem, že to nejako išlo po starom, sa krásne dali tie replaye ošefovať aj voľným pohľadom, aj všetkým ostatným, ale neviem, či teraz to ešte fičí. No, konde dostáva od Emailmana letky. Naše konde je na ňoho na čumák. Fiesko čaká. Neviem prečo čakáš, bratu. Ale si uteka dopredu na full speed. Takže si tam traja na jedného. Už teraz by som si fakt nenechal ústen ten damage doslova. A konde ďalší kill. No hoši a holky. Ako ja musím povedať, že... toto tu zväčším, aby ste to teda videli. Ja musím povedať, že 325 tisíc s Yuangom, konečne normálne potešujúci replay s Yuangom. Poprvé, neuveriteľne som rád, že konečne niekto natrafal tie torpeda, akože fakt vo veľkom množstve. Ja teda beriem, že to bol arms race a že teda tie torpeda mali oveľa väčšený damage a všetko ostatné, ale neskutočne vytorpené, úplne perfektne, super, super. Jediné, čo vám chýba na tom celom obrázku je, že zásahy tam boli, nie tam jediný ohník, Wargaming, spamätaj sa. A teraz dojde tá odpoveď na otázku. Bol prvý Fiesko alebo Konde? A odpoveď je, že Konde, kámo, a toto je vec, ktorú ja si popravde veľmi z replayu nepamätám, že vy mi posielate replay s takýmto damageom, takýmto výsledkom a neste prvý v tabulke. Kámo, to čo nahralo to konde túto hru, to by bolo hodne brutálny replay. Dvaja ľudia v týme nad 3000 base expo, neskutočné niečo, ako neuveriteľne ste ošefovali tú hru, neuveriteľným spôsobom. Emailman sa tiež držal dokonca, ale kokos, to bolo ako neskutočné. Jako tomu konde veľká pochvala aj takto naďalko, aj keď to asi pozerať nebudeš, to by nejaký zahraničný, ale teda Ujo Fiesko. Výborný replay s Yuangom, ja som normálne spokojný, že konečne Yuang dostal reloader a konečne mi to niekto predviedol damage taký, aký si konečne to Yuang zaslúži, pretože ja som veľmi nahnevaný sám na seba, že na to, že je to moja fakt najobľúbenejšie dedečko v podstate v tej hre, odkedy došlo. A mám síce nahranejšiu Shimu, ale Yuang bol proste môj miláčik a hral som s tým aj klanovky ren, kedy všetko možné, hlavne na radar. Tak keď mu dali reloader, aj keď mu síce strašne doďafali všetko ostatné dovtedy, donerfovali, tak zrovna som sa vedel, že s tým reloaderom, kámo, ten Yuang, to bude normálne, to bude čistá, akože keď dokážeš bez reloaderu dávať hry od 100 do 200 tisíc na hru, tak s reloaderom, kámo, to musia byť 300 každá druhá hra a boha, nedal som ešte ani jednu, strašne som na to nahnevaný som na seba. Takže som strašne spokojný, že som to videl konečne, že 300 sa dá dať a teda fakt neuveriteľne ošefovaná hra, takže gratulka. Bolo tam pár momentov, kedy si mohol mať ešte ten damage väčší, samozrejme. Spätne stále si možno pozrieš takto v komentovaní na replay, že boli tam momenty, kedy si fakt mohol použiť to ďalej ešte raz, ale ono to nakoniec až tak nevadí, pretože výsledkovo je to absolútne úžasné, takže gratulka, GG a ďakujem pekne za posledný replay, vám ďakujem za pozeranie a aj počúvanie takto v sobotku, máte tu nahraté druhú úplnú šupindu, takže užívajte, pozerajte a my sa počujeme potom neskôr na streame, takže papriky pa.